Čau, ja som Šima a táto točí moja sesternica Katka. Pozdrav. Aj, hello, to je Katka. No a dneska bude taký náš špeciálny vlog o nás dvoch. Budeme hovoriť špeciálne veci o nás dvoch a uvidíme... Zaostri sa. A uvidíme, kto z nás dvoch bude mať viacej veci. Ideme na to. A jak sa ak ste si všimli, tak mám zlomenú ruku, no plúcnú kostu zo celej. Zaostri sa! No a ak vidíte, tu máte dôkaz, tu máte dôkaz. Takže za týždeň by mi to mali dať do lásy. Takže môžeme začať. Začína súťaž. Ona. No dobre, takže o mne. Volám sa Katka Adamcová, pochádzam z Vysokej nad Vysočou. Čo? Koľko máš rokov napríklad? Mám 12 rokov, lebo som mala v auguste na 12. A teraz je augusto. A to by rovné... No, ona mala proste 19. augusta. Áno. A 19. by sa letia aj do volenky. Takže rada behá a strašne rada švíha. No a ešte máme jednu takú otázku. Jaké máš rada? Hry, alebo čo máš rada, alebo čo máš rada v škole, jak predmet. Tak začíme tým predmetom v škole. Telesná informatika. Vytvarná rada. A aké máš rada hry? Minecraft, potom mobilné hry. GTA 5. A potom ja mám ráda youtuberov, YouTube a tak ďalej. A ešte mám ráda vonku hry. Napríklad Barbie. Potom mám ráda zhranie loptov, vybíšku. Panáka, v tom kresu. No teraz si ideme na Šimona. No ja to musím rýchlo, lebo ja mám 10%. No super, takže... Takže, ja mám rád... Ja sa volám Šimon Varecha, mám 9 rokov, mal som v apríli, potom mám 8 rokov, teda... Aha, 9. 9 máš, keď si mal v apríli. No a potom mám rád záhry vonku, mám ako na schovávačky, alebo GTA 5, alebo Minecraft. No, ale to mám... A koľko máš? Ja to hrám na von, ale... Ja to mám rád tak na vonku, ale... A aký máš rád predmet? Aj vnútri to hrám rád na tablete. A ako môžete vidieť, tablet... No a na mojom telefóne práve točíme. Go. A potom sa mám rád youtuberov a predmet mám v škole. Iba tak na božko a telku. Na božko? Tomu, či nehovče určite okolo. No a potom to mám ešte informatiku. No a mám rád ešte youtuberov, YouTube channel. Alebo keď natáčam, tak to je strašne veľa srandy. Dúfam, že ste videli to video, jak som dal s tým prvý vlog s mojou sesternicou a mojim psom. Dúfam, že ste tomu dali like. No a ja si to teraz pozriem. No a potom... toto je asi ďalší vlog a ku tomu ešte sa stretnete môj psom, tak to natočím asi zajtra, lebo nemám na to moc telefón, že... No a to by bolo asi tak všetko a určite tomuto videu dajte like, odber, a dúfam, že sa vám páčilo toto video a prosím vás, nedávajte tam, dajte zdieľať a dúfam, že tam nedáte dislike, lebo ak tam nájdem čo len jeden dislike, končím, že to... Končím, že tu kanálom a neuvidíte žiadne... Ide! Neuvidíte žiadne... Ide! Čau! Dobre, dobrý.